Chceš bývať pri jazere, ale len pár minút od centra Bratislavy? Eden Park je za mňa jeden z najpríjemnejších projektov v Bratislave. Možno som aj trošku zaujatý, keďže som tu aj sám býval. Je nutné povedať, že je to starší 15-ročný projekt od developera Lucron. Vzhľadom na vek stavby môžu byť niektoré interiéry zastarané, čiže je nutné počítať s rekonštrukciou alebo refreshom. Najväčšou výhodou je určite jazero Štrkovec, ktoré je len cez cestu od Edenu. Môže si tu zabehať, zacvičiť, ísť sa prejsť alebo vyvenčiť psíka. Samotný projekt je rozdelený na nižšiu časť so 7 poschodiami a vysokú väžu. Nižšia časť je taká komornejšia s výhľadmi do vnútrobloku a na opačnú stranu a zase vysoká väža má pekné výhľady na mesto a na jazero Štrkovec. Hneď za domom je Bila a nedaleko na Trenčianskej je aj Lidl. Je tu viacero reštaurácií a kaviarní a nedaleko je jeden z najlepších burgerov v Bratislave Neon. Čiže ak máte radi prechádzky alebo beh pri jazere, je projekt Eden práve pre vás. Nečudo, že je to aj po rokoch jeden z najžiadanejších projektov v Bratislave a keď sa tu niečo vyskytne, tak je to rýchlo preč. A chceš vidieť ďalšiu recenziu projektu? Foď mi holou!